No zdar, Zendo. Ta vianočka je moja! Je tam len kúsok! A ty si mal včera. No. Inak, mohli by sme ísť dnes niekam na výlet. Mohli, alebo niekam na kúpko. Ahoj. Čo to tam pozeráš? Urobíš mi cop? Čo? Učíšeš ma? Jaj, jasné. Čo tam stále sleduješ? Ani sa ma nepýtaj. Neboj sa. Čo sa ti stalo? Máš tu krv? No. Denno, si v pohode? Nie, Zlatičko. Čo sa ti stalo? Bolo to hrozné. Čo? Ako z hororu.